Iste poznáte príbehy, keď rodičia organizujú zbierku na drahú liečbu svojho dieťaťa. Prečo to náš zdravotný systém nezvláda a z čoho pramenia problémy s liekmi v slovenskom zdravotníctve? Analytik INES Martin Vlachinský bude hovoriť aj o úlohe generík a biosimilárov. Počet drahých, zložitých liekov, ktoré stále prichádzajú na trh, neustále rastie počet chronicky chorých ľudí, to znamená náklady na lieky stúpajú a práve generíka a biosimiláry sú spôsob, ako pomerne výrazne na liekoch ušetriť a zároveň dodať rovnakú kvalitu. A tiež sa pozrieme na to, ako lieky vstupujú na náš trh a ako problémy liekovej politiky riešiť. Vítam vás pri počúvaní INES na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast INES na dnes. Do lekárne chodíme všetci a celkom pravidelne. A keď prídeme od lekára s receptom, za lieky často zaplatíme len pár centov a zvyšok preplácajú zdravotné poisťovne. Všetky tieto lieky ale najprv musia byť u nás schválené, musia prejsť tzv. Kategorizáciou. Pozrime sa teda na úvod, ako tento proces prebieha, ako vstupujú lieky na slovenský trh. Je tam niekoľko krokov. Najskôr samotný liek musí prejsť klinickými štúdiami, musí dokázať svoju bezpečnosť a svoju účinnosť. Na základe týchto výsledkov potom nejaká autorita, napríklad Európska lieková agentúra alebo Národné liekové agentúry, v Amerike to napríklad známy FDA, tento liek zaregistrujú. To znamená, že povedia, že tento liek je bezpečný a zároveň je účinný. No a potom jednotlivé zdravotné systémy národné sa rozhodujú, či tento liek preplatia a v akej miere. No a na Slovensku práve toto rozhodovanie sa volá tzv. Kategorizácia. To znamená, že komisia múdrych pomazaných hlav zasadne a na základe farmakoekonomického rozboru rozhodnú o tom, či tento liek bude alebo nebude preplácaný z verejného zdravotného poistenia. Prepač, preruším ťa. Skúsme iba tak zjednodušene preklopiť na takú jednoduchšiu rieč, že farmakoekonomické hľadisko. To znamená, že sa pozrú na to, čo tento liek podľa štúdií prináša, to znamená, aké zlepšenie zdravia a aká je jeho cena. Tieto dve veličiny porovnajú a povedia si, ten liek je dostatočne účinný na to, aby malo zmysel z verejných peňazí zaplatiť jeho cenu. Ono je to trošku komplikovanejšie, tie podmienky sú zložitejšie, existujú také veci, že orphan lieky, existuje tzv. Podmienená kategorizácia a tak ďalej. Čiže nie je to nejaký úplne jednoduchý priamočiary proces, je to pomerne zložité, ale zhruba tak toto funguje. OK, keďže ale vývoj liekov neustále prebieha, vznikajú nové lieky, ktoré môžu nahradiť tie existujúce alebo prichádzajú celkom nové, tak tento proces kategorizácie asi musí prebiehať nejako priebežne. Ako funguje toto? Ako často sa takáto aktualizácia deje? A čo sa udeje s liekmi a ich cenami? Deje sa niekoľko procesov. V princípe sa ale deje to, že na Slovensku by mal byť spomedzi konkurenčného výberu liekov, ak taký výber existuje na nejakú diagnózu, preplácaný ten najlacnejší a všetky ostatné by mali byť preplácané len do výšky ceny toho najlacnejšieho. A existuje niekoľko procesov, ktoré toto kontrolujú a sledujú, respektíve mali by to robiť. Na jednej strane je revízia, to znamená, že sa pravidelne pozrieme na to, ako prichádzajú lieky na náš trh, ako sa zmenili lieky v tej kategorizácii a teda, že či stále sú tie ceny alebo to preplacenie nastavené podľa toho najlacnejšieho, toho správneho lieku. Potom je niečo, čo sa volá, že referencovanie cien. Na Slovensku cena lieku nesmie byť vyššia ako priemer troch najlacnejších krajín v EÚ, čiže pravidelne by sa zase ministerstvo malo pozerať na ceny liekov naprieč Európou a porovnávať ich s cenami liekov na Slovensku. Plus niekoľko ďalších procesov. Problém je, že či už táto revízia alebo referencovanie cien sa nedieje vždy úplne tak, ako si to zákon predstavoval. To znamená, že prebehne neskoro alebo neprebehne vôbec. A o tomto dlhé roky boli rozsiahle debaty. Vieme uviesť nejaký príklad, kde sa to dá ilustrovať, že s niečím vznikol problém kvôli tomu, že tá kategorizácia neprebehla, že trebárs nám chýbal nejaký liek, ktorý už inde na zahraničných trhoch bol dostupný? Nie, ten problém je trošku iný. On väčšinou spočíva v tom, že sa spraví tá revízia a prídu počas nej na to, že zatiaľ pacienti bez doplatku alebo s nejakým minimálnym doplatkom na diagnózu takú užívali liek X.
Po novom ale tu máme liek Y, ktorý je lacnejší a ktorý by mal byť teda primárne preplacený, pokiaľ tí pacienti budú chcieť naďalej užívať ten liek X, alebo ich lekári naďalej im budú odporúčať ten liek X, budú mať preplatenú len cenu lieku Y a ten rozdiel medzi X a Y si musia doplatiť. No a tu vznikajú častokrát rozsiahle debaty, aj odborné debaty na tému, či skutočne ten liek Y a X sú zameniteľné a čo zámena týchto liekov tomu pacientovi prinesie. A častokrát tam vzniká odpor či už odborných spoločností alebo pacientských organizácií, ktoré je politicky dosť nepríjemný. Oni jednoducho nechcú prejsť k tomu druhému lieku a vtedy sa tá revízia má tendenciu zaseknúť, že neprebehne. Pretože je tam či už nejaká odborná alebo nejaký politický konflikt. Uh-huh. To ma práve privádza k nasledujúcej otázke, a teda biosimilári a generika sú často spájané s predstavou, že ide o menej kvalitný liek. Zdravý rozum ale hovorí, že nová verzia lieku má mať ten istý účinok, teda s tou istou účinnou látkou, ale že je tento liek lacnejší. No a vďaka tomu môžeme potom šetriť obmedzené zdroje zdravotníctva a napríklad preplácať viac tých náročnejších liečob. Ako je to s týmto a vznikajú vstupom generík na trh aj nejaké problémy alebo komplikácie? Generika sú jedno z ako ušetriť v systéme, pretože ten počet drahých, zložitých liekov, ktoré stále prichádzajú na trh, neustále rastie počet chronicky chorých ľudí, to znamená náklady na lieky stúpajú a práve generika a biosimiláry sú spôsob, ako pomerne výrazne na liekoch ušetriť a zároveň dodať rovnakú kvalitu. Ako si správne povedala, tie účinné látky musia byť rovnaké. Čiže v princípe tie lieky musia fungovať na rovnakom princípe, či už je to značky takej alebo onakej. Je ale na druhej strane pravda, že tie lieky sa môžu líšiť v pomocných látkach, v látkach, ktoré sú nosičom tej účinnej látky, môžu sa líšiť vo veľkosti dávky, môžu sa líšiť v spôsobe užívania, že povedzme nie 6-krát za deň, ale 3-krát za deň, iná veľkosť dávky a podobne. S čím môže byť spojené nejaké prenastavovanie pacienta, hlavne pri tých chronických veciach, kde jednoducho ten lekár sleduje toho pacienta, aká je odozva na tú dávku a na to dávkovanie a potom následne podľa toho upravuje napríklad tú dávku lieku. No a práve na tomto vznikajú zase tie konflikty, kedy či už niektorí odborníci alebo niektorí pacienti hovoria, že ten sociálno-psychologický náklad spojený s tým, že pacient má byť prehodený na síce liek s rovnakou účinnou látkou, ale trošku inú značku, tak je príliš vysoký. Čo ale na druhej strane, zase ak by aj prišlo k nejakému zníženiu, povedzme, komfortu alebo nejakým nákladom s prenastavením pacienta, vždy sa to musí porovnávať s tým, koľko ten systém ušetrí. Čiže my musíme akceptovať aj to, že nejaké náklady ten pacient bude musieť znášať. Dá sa to nejako zjednodušiť, že v princípe, keď hovoríme o tých generikách, biosimilároch, že pridaná hodnota, ktorú prinesú, je rádovo vyššia ako komplikácia spojená s tým pre pacienta, ktorý sa trebárs musí naučiť to iné dávkovanie? Funguje to asi takto? Ja som presvedčený, že drvivá väčšina generík a biosimilárov tento problém nemá a smelo pacient môže prejsť na ich užívanie. Tá skupina tých liekov, kde to je viac na diskusiu, je relatívne obmedzená. Čiže keď sa na to pozeráme ako z toho systémového pohľadu, určite môžeme povedať, že generika biosimilári smelo do nich, pretože je to cesta a keď sa vyskytne nejaká konkrétna otázka, tak tu treba operatívne riešiť pri konkrétnych účinných látkach, ale nie tvoriť nejaké bariéry pre generika na celosystémovej úrovni. Mm-hmm. Ešte mi napadá, že niekedy sa stane, že konkrétny liek v lekárni jednoducho nedostaneme. Ako je to s nákupom liekov? Napríklad aktuálne je témou, že vakcínu proti chrípke už nekúpime. Ja som niekde počula, že to funguje tak, že konkrétne množstvo vakcín sa objednáva rok dopredu a keď napríklad tento rok v súvislosti s koronakrízou o vakcínu proti chrípke výrazne narastol záujem, tak už nie je dostupná, lebo zásoba, ktorú sme mali, sa vyčerpala. Ako je to s tým nákupom liekov množstvami? Tam je viacero faktorov. Niektoré lieky, antipyretika alebo proste také jednoduché, sa vyrábajú veľmi jednoducho, v podstate vyrábajú ich takzvané, hovorí sa im ľudovo, cementárne v Indii, kde doslova chrlia tieto lieky na tony. A síce boli situácie, keď napríklad na začiatku pandémie bol nedostatok aj pomerne jednoduchých lacných antipyretík, ale to je skôr otázka logistiky, že musí ich niekto rýchlo vyrobiť, dopraviť, nabalíčkovať a tak. A vzhľadom k tomu skokovému nárastu dopytu, ktorý sa ale po chvíli ukludnil, tak tam vznikli také veľmi krátkodobé turbulencie.
Potom existuje ďalšia kategória liekov, ako napríklad niektoré vakcíny, ktoré sa vyrábajú o dosť zložitejšie a skutočne tam navýšiť tú výrobu zo dňa na deň nie je také jednoduché, čiže tam preto aj prichádza k nejakému predobjednávaniu a v prípade, že nastane nejaký veľký výkyv dopytu, ako nastal v prípade chrypkových vakcín, tak to môže znamenať problém, pretože jednoducho nedajú sa behom dní doplniť tieto zásoby, navýšiť výroba. Potom je tu ešte tretí faktor a to je ten, že práve napríklad ja som spomínal, že na Slovensku sú zregulované ceny liekov tak, aby boli vlastne priemerom troch najnižších cien z tých referenčných krajín v Európe, čo ale sa nemusí všetkým výrobcom, respektíve dodávateľom liekom páčiť, pretože za prvé niekde inde tie lieky môžu predať drahšie a pokiaľ ich majú obmedzené množstvo, tak je Slovensko ako trh pre nich menej zaujímavý. A zároveň sú aj iné krajiny, ktoré zase používajú ceny na Slovensku na referencovanie ich vlastných cien. To znamená, že keď ten výrobca bude na relatívne malom slovenskom trhu predávať relatívne málo svojich liekov, ale zároveň naše regulácie mu stlačia cenu nízko a tomu ovplyvní cenu napríklad aj na inom veľkom trhu, tak on si radšej povie, že radšej na to malé Slovensko nebude dodávať, aby potom mu to neovplyvnilo cenu na iných trhoch. Preto sa môže stať, že niektoré lieky sú na Slovensku nedostatkové. Stáva sa to často, alebo je to skôr výnimkou? Na toto neviem úplne odpovedať. Počúvam pomerne často, ale sú to anekdotické príhody, takže nevidel som nejakú štatistiku, ako rozsiahle to je. V minulosti bol veľký problém s tzv. Reexportom liekov, to znamená, že u nás sa za tie lacné ceny lieky nakúpili a vyviezli sa do iných krajín, kde sa predali, čo spôsobovalo nedostatky. Toto je do istej miere dnes už ušetrené, takže na takej veľkej systematickej úrovni k tomu asi nedochádza. Ale stále ten problém nedostatku existuje. Je na to nejaké, povedzme, jednoduché riešenie? Jednoduché riešenie na to samozrejme nie je. Hoci vlády a ministerstva sa o to pokúšali, napríklad dnes niektorí výrobcovia musia zaručiť pod hrozbou pomerne vysokej pokuty, že vedia dodať ten liek, pokiaľ je na Slovensku o neho záujem. Čo na jednej strane áno, vie to pomôcť, že to vystraší toho výrobcu a on si dá záležať, aby tu ten liek bol k dispozícii. Na strane druhej, niektorí výrobcovia si povia zase, že za to riziko veľkej pokuty mi to nestojí. Ja nie som si istý, či dokážem dodávať to množstvo lieku, aj keby som chcel, lebo niečo. A z trhu sa stiahne. To bol práve čiastočne prípad niektorých tých protichrypkových vakcín, že hoci boli nejaké k dispozícii, tak ten výrobca radšej ich na Slovensku nedodal, aby potenciálne nemal tú hrozbu veľkej pokuty, ak by ich nedokázal dodať v dostatočnom množstve. Jasné. Aj tým, že tie systémy sú prepojené medzinárodne, ako si to aj opísal, jasné, že to potom celú tú liekovú politiku komplikuje. Problém ale nastáva určite ešte väčší, keď ide o netypické a závažné ochorenia, ktoré si samozrejme vyžadujú aj špeciálnu liečbu a najmä, keď sú potrebné lieky veľmi drahé. Poznáme príbehy, keď napríklad rodičia detí s onkologickými diagnózami organizujú zbierky, aby mohli liečbu svojim deťom zabezpečiť, pretože poisťovňa ju neuhradí alebo uhradí iba jej malú časť. Viem, že existuje možnosť, že lekár môže požiadať poisťovňu o preplatenie lieku na výnimku, ale opäť je to taký menej známy proces, že väčšina z nás asi nevie, ako to funguje. Aká je u nás v tejto problematike prax a aké sú možnosti prípadne tú situáciu riešiť lepšie, keďže vidíme, že tie problémy vznikajú? Toto je pomerne zložitá problematika. Každá diagnóza, na ktorú existuje nejaký liek, má na Slovensku aspoň jeden liek k dispozícii. Čiže my sa nebavíme o tom, že žiaden liek, my sa bavíme o tom, že ten liek, ktorý je dnes na Slovensku kategorizovaný, alebo nejaký iný. Ono to funguje tak, že ak teda ošetrujúci lekár, väčšinou pri tých závažných diagnózach, príde k záveru, že ten liek, ktorý je preplácaný štandardne, ktorý je kategorizovaný, nie je vhodný, nefunguje, tak môže podať žiadosť o výnimku na poisťovňu svojho pacienta. Následne poisťovňa na základe nejakých dôkazov to posúdi, či naozaj ten liek, o ktorý žiadajú, dokáže zlepšiť tú situáciu a či naozaj ten liek, ktorý pacient dostáva, nefunguje. A na základe toho rozhodne. My zo štatistik poisťovní vidíme, že zhruba 85% výnimiek je potvrdených. To znamená, že v 85% poisťovne tú výnimku preplatia. Ale existuje tých 15%, kedy ju nepreplatia. A to sú tie situácie, kedy tí pacienti si potom robia zbierky. No a tam môžeme povedať, že ako keby sú dve situácie. Za prvé, je pravda, že Slovensko je síce relatívne bohatý štát, ale stále nie sme zďaleka na úrovni Spojených štátov, Švajčiarska, Nemecka a tak ďalej. A jednoducho
Niektoré lieky v našom systéme nie sú z cenových dôvodov, niektoré nie sú z byrokratických dôvodov, že ten proces kategorizácie je pomalý a podobne. A že skutočne tie lieky by tým pacientom pomohli, keby ich dostali. Ale treba si uvedomiť aj to, že veľmi veľa nových a drahých liekov nemá úplne potvrdenú veľkú účinnosť. My v nedávnej publikácii sme sa pozerali na niekoľko štúdií, ktoré sa pozerali na to, ako veľmi predlžujú život nové onkologické lieky. A častokrát tam boli príklady, keď to predlženie života bolo 2-3 mesiace. A tu je potom samozrejme otázka, či má ten systém verejného zdravotného poistenia preplácať liek za povedzme 50 alebo 100 tisíc eur, ktorý v priemere tomu pacientovi predlží život o 2-3-4 mesiace. Čo samozrejme z pohľadu toho pacienta môže byť doba, ktorá mu stojí za to, aby ten liek chcel, ale pre ten systém to nedáva úplne zmysel. Čo znamená, že môže byť aj taká situácia, že skutočne ten náklad na ten liek versus jeho prínos je v priemere tak malý, že ten systém to neprepláca a nemal by to ani preplatiť. Ak teda hovoríme o tých výnimkách, vďaka ktorým konkrétny liek môže byť preplatený a nakoniec, ako si aj hovoril, že vo veľkej väčšine sa tak aj stane, je aj nejaká iná prax, ako sa rieši takýto problém pri liekoch, ktoré sú veľmi drahé, špecifické, že sú tam nejaké modely, ktoré sa využívajú trebárs v zahraničí? Všetky krajiny bez ohľadu na to, ako sú bohaté, čelia tomuto problému príchodu extrémne drahých liekov. My len keď sa pozrieme, čo tento rok, minulý rok prišlo na trh, čiže v Európe, Spojených štátoch, tak tam je mnoho liekov, ktoré stoja 100 tisíc, aj viac, 500 000. Častokrát sú to lieky, ktoré treba užívať pravidelne, čiže nie je to jednorazová cena. Takže vidíme, že ani tie najbohatšie štáty si nedokážu zaplatiť pre všetkých pacientov tie absolútne najnovšie a najdrahšie lieky. Preto samozrejme existujú rôzne módy. V princípe je to buď teda nejaká takáto forma výnimiek, alebo sa snažia dohodnúť s tými výrobcami nejaké špeciálne dohody, že sa neplatí za jeden odobratý liek, ale platí sa napríklad na základe toho, že sa sleduje, aký prínos má ten liek v realite na tých pacientov a podľa toho sa tomu výrobcovi buď doplatí, alebo naopak ten výrobca vráti nejakú sumu, ktorú dostal za tie lieky, pretože sa ukázalo, že ten liek nie je natoľko účinný. Môžeme sa baviť o rôznych napríklad anuitných zmluvách, že tá farmafirma dostáva peniaze za každý rok navyše, čo ten pacient prežije a v momente, ak ten pacient zomre, tak tie platby sa zastavia a rôzne takéto inovatívne formy platieb. Existuje zopár príkladov, najmä vo Veľkej Británii, kedy existuje fond pre inovatívne lieky, povedzme, že tam vidia aj taký nejaký výskumný efekt, tak vypláca nad rámec toho, čo ten zdravotný systém umožňuje, tieto drahé lieky, aj keď nie samozrejme všetkým, ale v nejakých vybratých prípadoch. Ale treba povedať, že toto všetko, čo som spomenul, nejakým ideálnym spôsobom nefunguje v žiadnej krajine, že tie napríklad tie inovatívne platobné metódy nie sú až tak veľmi využívané, sú relatívne v plienkach. Tých dôvodov je pomerne veľa, ale myslím si, že toto je práve smer, ktorým by sa mala tá lieková politika a tie regulácie uberať, že hľadať takéto inovatívne spôsoby platieb. Uh-huh. Na záver, okrem snahy cielenejšie využívať limitované zdroje, čo sme práve teda rozoberali, a viac ich smerovať na liečbu závažnejších ochorení, existujú aj iné kroky, ktoré nám môžu pomôcť ten náš zdravotný systém, systém liekov zefektívniť? My sme tieto kroky načrtli v nedávnej publikácii, ktorú všetci nájdete na stránke INES.sk, volá sa Zázračné lieky, ako ich zaplatiť a neskrachovať. V princípe tam hovoríme o niekoľkých bodoch. Poprvé, treba hľadať stále nízko visiace ovocie, ktoré nemusí byť vždy o liekoch. Treba sa pozrieť na to, aká je kvalita dlhodobej starostlivosti, paliatívnej starostlivosti, aké je prepojenie sociálneho a zdravotného systému, pretože častokrát tí pacienti so závažnými diagnózami nemajú len zdravotné problémy, ale oni v zápäti upadnú aj do sociálnych a ekonomických problémov. A teda snažiť sa tým pacientom, ak už nie zlepšiť život priamo po tej medicínskej stránke, tak po tej stránke, aby menej trpeli, aby napríklad nemuseli so závažnou diagnózou ešte behať po sociálnej poisťovni a kade tade a riešiť papiere, ale jednoducho hľadať takéto spôsoby systému. Potom samozrejme treba dodržiavať tie pravidlá, ktoré máme, aby sme zbytočne neplýtvali peniazmi na lieky tam, kde to nie je treba, pretože tie peniaze, ktoré ušetríme, môžeme následne použiť na lieky, kde to treba je. A samozrejme aj to, čo som hovoril, hľadať spôsoby na to, ako prichádza s inovatívnymi platobnými metódami. Na Slovensku existuje niečo ako podmenená kategorizácia. Posluchači to nájdú v tej publikácii popísané. Je to niečo, čo bohužiaľ až tak veľmi zatiaľ na Slovensku nefunguje, aj keď legislatívne to existuje. Čiže pozrieť sa na to, prečo to nefunguje, hoci je to už nakreslené, a prípadne snažiť sa zlepšiť aj fungovanie v tomto smere.
Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube.